Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa štiplavému jazyku Ruby. V Žiline sa bude konať 7. až 8. oktobra akcia Rails Girls Žilina. No a pozrieme sa, čo tu dievčata čaká. Bude tu workshop na stránke Try Ruby. To je niečo ako interaktívna konzola IRB. Navyše tu máme príkazy help, clear, next, back. Tak ideme next na ďalšiu stránku. Môžeme tu vyskúšať matematiku. Sčítame 42, čo je odpoveď na zmysel života, vesmíru vôbec. A sčítame to s Chuck Norrisovým číslom 73. Výsledok 115, úspech. Násobenie má značku hviezdička, delenie sa používa lomitko. Tak videlíme si 42. Chuck Norrisovým číslom. Je to prvé číslo a keď prehodíme tie čísla, aj to bude prvé číslo. Vidíme, že to nedelí ako reálne čísla, ale je to delenie celočíselné. Pokračujeme ďalšou stránkou. Keď používame pevný text, reťazec string, tak to dávame do úvodzoviek. Môžeme dať Margita. Je to text. Môžeme si dať vypísať tie písmená od konca. Stlačím šipku hore. Dostanem sa tým poslednému príkazu. A pretože v Ruby je takmer všetko objektom, je reťazec objektom a na ten reťazec použijeme po bodke metódu reverse, čím prehodíme písmena v našom reťazci. Margita je napísaná od konca. Môžeme zistiť aj dĺžku toho slova Margita. A to použijeme vlastnosť length a zistíme, že je to 7 písmen. 3, 6, 7, správne. Ak chceme napísať slovo Margita 5 krát, tak napíšeme krát a 5. Teraz nás program vyzýva, aby sme sa zaregistrovali zadarmo na stránke kodovacie školy. Nie je to povinné, pokračujeme v ďalšom leveli. No a vrátime sa späť, lebo sme v podstate nevideli výsledok predchádzajúceho príkazu. Tak dáme to ešte raz. Teraz dáme besná krát 5. Stále nás to vyzýva k tej registrácii a vidíme, že má problémy s diakritikou, ale funguje to. Máme za sebou 5 krát slovo besná. No, troška to zmeníme. Dáme preč dĺžeň besná. A dáme tam aj medzeru, aby medzi tými slovami bola medzera. Takže máme 5 razy besná. Ideme ďalej.
Next. No a tu máme opakovanie prvej minúty. Máme tu vysvetlené, čo sú to metódy, alebo čo je to metóda. No a metóda to je vlastne akcia. A je rozdiel medzi číslami a reťazcami. Na reťazec nám fungovala metóda, ktorá nám vypísala daný reťazec od konca. Skúsime, čo sa stane, ak použijeme túto metódu na číslo. A vidíme, že sa nám objaví chyba. No a keby sme to chceli naozaj, že chceme tú 40 napísať od konca, aby napísalo 0,4, no a metóda reverse funguje iba na reťazce, tak musíme tu číslo 40 nejako premeniť na reťazec. No a to urobíme pomocou metódy s názvom toS. S je string reťazec. Tým premeníme 40 na reťazec. Vidíme, že nám to dalo okolo toho čísla úvodzovky, takže je to teraz už reťazec, nie číslo 40. Môžeme pokračovať ďalej, môžeme tie metódy zreťaziť. Najskôr premeníme 40 na reťazec a potom vypíšeme ten reťazec od konca. No a sú možné aj iné konverzie. To je konverzia na číslo, na celé číslo, a toto je konverzia na pole. Tak skúsime teda 40 najskôr premeniť na reťazec, potom urobíme z toho reťazec vypísaný od konca a ten reťazec skúsime premeniť späť na celé číslo. A máme štvorku, pretože tá nula sa samozrejme ignoruje. Nepíšeme 0,4, ale píšeme 4. Po zmazaní okna editora príkazom clear si vytvoríme prázdne pole pomocou týchto zátvoriek. Ale na tých. A máme prázdne pole. Tak teraz vytvoríme pole nejakých čísel 42, 73, 37. Úspech. Môžeme nájsť najväčšie číslo v tomto poli. Aj to je pravda. To pole si môžeme aj pomenovať. Napríklad dáme mu meno ticket. Môžu to byť naše čísla do nejakej lotérie. No a teraz, keď chceme tie hodnoty pola vypísať, napíšeme meno premennej ticket. Úspech. Ako som už povedal, takmer všetko v Ruby je objekt. Takže aj pole má nejaké metódy. Zavoláme na toto pole metódu usporiadaj. A vidíme, že sú čísla usporiadané. Od najmenšieho po najväčšie. Keby sme si chceli znova vypísať to pole ticket, vidíme, že sa to usporiadanie nezachovalo, máme opäť pôvodný ticket. Ak chceme, aby to usporiadanie bolo trvalé, tak použijeme na konci výkličník. Toto je špecialita Ruby, že používa pri metódach aj výkličník, otáznik. No a týmto by malo byť to usporiadanie trvalé. Ak teraz napíšeme ticket,
vidíme, že pole je stále usporiadané. Pokračujeme ďalej. To je opakovanie chyby, to sme videli, ak sme chceli napísať číslo 40 od konca. Polia to sú zoznamy premenných. Premenné sú vlastne pomenované ukazovatele na miesto v pamäti, kde uchovávame nejakú hodnotu.